Čo ak zariadenia, ktoré denne používate, ovplyvňujú vaše zdravie až na úrovni krvi? Dnes to otestujeme. Ukážem vám živú analýzu krvi pred a po použití technológie M-Guard, ktorá môže zmeniť ochranu pred skrytými rizikami EMP žiarenia. Zostaňte s nami. Výsledkom neuveríte. Videl som video s analýzou krvi a vždy ho ukazujeme ľuďom, aby pochopili, ako EMP môže ovplyvniť naše telo. Vždy som to však chcel vyskúšať sám, vidieť to na vlastné oči a zažiť to osobne. Presne to dnes robíme. Teraz som nalačno, pil som len vodu Kangen a ideme skontrolovať moju krv pod mikroskopom ako východiskový stav. Pozrime sa, čo sa tam deje. Dobre, OK. Toto je moja krv v prirodzenom stave. Ako vidíte, všetko vyzerá výborne. Moje červené krvinky prúdia voľne, dobre oddelené, ako majú. Takto vyzerá zdravý krvný obeh. Žiadne zhlukovanie, žiadna stagnácia. Teraz uvidíme, čo sa stane, keď pridám niečo, čo používame denne. Môj telefón. Strávim asi 25-30 minút na telefóne, ako väčšina z nás, rolovaním, písaním, pozeraním videí. Žiadne M-Guardy, len ja a môj telefón. Po uplynutí času odoberieme ďalšiu vzorku krvi a uvidíme zmeny. Dobre. Bol som na telefóne asi 30 minút, teraz je čas znova skontrolovať krv. Pozrime sa, či sa niečo zmenilo. Páni, wow, toto je úplne iné ako moja prvá vzorka. Vidíte veľa formovania rúlo. Moje červené krvinky sa skladajú ako mince, čo sťažuje prúdenie kyslíka a živín v tele. A dovolte mi otázku, čo sa zmenilo? Len 30 minút na telefóne? Predstavte si, čo sa deje po hodinách denného vystavenia. Teraz chcem test posunúť ďalej. Urobím to isté, ale s M-Guardom na telefóne a uvidíme rozdiel. Teraz som na mobile, mám zapnutý M-Guard a urýchlim tento proces. Dobre, čas vypršal. Odoberme ďalšiu vzorku krvi a uvidíme, čo sa stane s M-Guardom. A hneď vidíte ten rozdiel. Moja krv opäť voľne prúdi. Už žiadna formácia rulo. Bunky sú dobre oddelené ako v prvom teste. Presne preto používam M-Guard, priatelia. Je to jednoduchý, no účinný spôsob ochrany pred EMP. Vidieť to naživo mi to len potvrdzuje. Páni, to je úžasné. Človeče, to bolo neuveriteľné však. Úprimne, ten rozdiel v mojej krvi ma ohromil. A preto používam M-Guard. Je to ľahký spôsob ochrany pred niečím, čomu čelíme denne.
And honestly, if you're curious and want to learn more about it, just to drop a comment or send me a message directly. And Ak chcete vedieť viac, napíšte mi. and help you out with anything that I can. And Do until budúcna next one, sledujte, guys, follow, lajkujte like, and a share, zdieľajte. and Zmente change your prostredie, environment, change zmente your life. život. Peace. Let's go. Majte sa, ideme na to.